Takže čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska to bude také video, že sa vám pokazil Major. No, čo sa tu vlastne stalo, tak v jednoduchosti tu v tomto mieste na prvom válci, alebo na prvej hlave skôr povedané, prasklo tesenie, čiže to začalo šľahať. No, strieľať, aj keď zapnete kompresor. Čiže musíme odstrojiť celú masku, pretože to všetko drží pokope. Musíme to všetko odstrojiť. Potom sa musia dať komplet celé hlavy dole. No a uvidí sa, možno sa správajú aj vložky. Aj olej sa ide meniť. Však tu už mám sady prichystané. Tuto plnoprietokový. No a že mi to zatepla na voľnobeh tak na 1 bar. Na plných otáčkach zatepla tak na 2. Tak skúsim tam dať toto. Tu je manuál a toto má byť opačne, lebo tu je priepustný ventil. No, priepustný tlakový ventil, či ak sa to volá. Tuto gumičky nejaké, takéto klasiky, gumička, tu. No a ešte uvidíme, čo budeme do toho kupovať. Lebo ak budú vložky zlé, no tak čo, musia sa aj to spraviť. Ojničné ložiska už potom rovno a môžem prehlásiť, že mám motor po generálke. No. Mám tu aj kamaráda, ktorý mi pomáha, lebo samému sa to robí zle. Čiže, no, ideme asi na to, nech už to máme z krku, lebo roboty veľa, ale času málo. No, čiže kapotu sme už dali dole. Kapotka už je pekne dole, to sme už toľko položili. No a tuto tiež už vyzerá, že tie hlavy už začínajú tiec. No, tak uvidíme, keď to zatra budeme dávať dole. Tuto. A ešte toto má tu štve celkom, táto hadica. Neviem, jak je toto tu urobené cez tú rebenicu, však tu navalili hadicu. A toto nechápem, jak vymysleli, no. Rovno aj dekompresor potom pozriem, že prečo mi nefunguje. Aj túto hadicu, aká si už je vydudlaná. No, bude to ešte zaujímavé. Tak, potom sa ešte ozvem. Už vypúšťame olej. Postupili sme takto. Nič moc zatiaľ. Tak potom uvidíme. No, pokročili sme následovne. Dali sme dole olejový filter. Komplet celý, takto sme to tu počistili. Čakaj, sa to zaostri. Tak, tu je gumička. Takto. Dávať veľký pozor. No, dali sme takto. Dali sme aj toto dole. Tento kryt. Aj som to už povyčisťoval. No, nedá sa mi to vyššie. Toto už není ani karbon, ani nič. To je proste už motor, no. Nedá sa to lepšie vyčistiť. A tuto je dekompresor. Tuto. Hej, čakaj, skúsim ho. Skúsim tam dať ruku nejako. Ak sa to hýbe. Ale nefunguje, lebo to nezdvíha tieto sacie, čiže to ešte pozriem, čakaj, nech sa to zaostrí. Len to nezdvíha tieto sacie, no tak to ešte pozriem, keď tak. Aj vaňu sme dali dole. Takto. A som to počistil. Čakaj, takto. Ešte tam je ten kryt, lebo však uvidíme, čo bude s motorom. Keď tak sa dá potom dole, alebo čo, to je jedno. No a tuto sme čistili. Tuto sú tie staré filtre olejové. Tuto je ten kryt už vyčistený takto. Tu je to teleso, kde pôjdu tí nové plnoprietokové. Tuto je vaňa, takto vyčistená. No a títo filtre sú dobré, ale už tuto v strede, kde sú tieto telieska, tak je tam taký ten majzel, taký ten lepkavý, na jednotke, na hrubom. Na hrubom už je taký ten majzel, čiže preto to možno aj zle mazalo, na tí 2 bary za tepla, no. Ale hento bude lepšie, keď tam dáme, čiže tak a na budúce už budeme dávať asi aj hlavy dole, uvidíme. A tak no, pokračujeme v práciach. Tu už máme kúpené aj tie nové veci, zatiaľ iba
lebo sme nepočítali, že budeme robiť polku traktora, ale len olej vymeníme. Tu je tesnenie na vaňu, je také silikónové, ale dáme ho na silikón. Tu je potom na ten kryt dlhý, čo ide na tí tyčky, čo zdvíhajú ventily. Takto. A tuto už je tá záslepka na ten hrubý filter a tuto už mám nachystaný na ten jemný. Treba si dávať ale pozor, keď sa objednáva, tak tento filter treba kupovať. Ten je originál na to. Lebo sú aj filtre, ktoré sú nižšie, že sú len potiaľto, alebo že ešte bez týchto vrúbok. Tak treba také originálne kupovať. Tu máme aj gumičky a také. Však ešte sa bude dokupovať veci, no minimálne tesnenia podhlavy sa budú dokupovať a potom sa uvidí, aké budú vložky a také prkotiny ešte, no. Tak, na budúce. No, máme tu ďalšie dni. Situácia vyzerá takto, ale najskôr si povieme, že čo to muselo predchádzať. Takže dali sme dole títo filtre, výfukové, však to každý vie. To neviem čo je, aj, to je ešte ten kryt spodvanie, toto je to vodné. Počkaj, nech to zaostí, no. Tak. No. A vlastne prakticky čo, dali sme dole hlavy, tu dám obrázok, jak to vyzeralo, hlavy boli celkom pekné, dali sme ich do opravy, neboli nikde prasknuté. Však potom poviem bližšie info, keď prídu, čo tam bolo vlastne, ale prakticky mali byť nejako v poriadku stave. To isté ojnice sú v dobrom stave, aj vložky a piesty. Môžeme vidieť, že tu je len troška karbonu, tuto, to je bežné a tuto mi to fúkalo v tomto mieste a preto aj tento válec je taký, alebo skôr pies je taký špinavý, pretože mi tam cez toto tesnenie už sa troška valila voda jemne a ak to bolo, počkaj, takto. Nie, opačne. No to je jedno proste, takto to tu bolo. A tuto to bolo prasnuté, valila sa tam voda, tak preto mi aj traktor posledné 2 roky čmudel. A to nie je iba, akože keď som ho nechal na voľnobehu. Čiže tak. Vložky všetko mám dobré. Neviem, či tam niekto, keď sa kúpil ten traktor, robil generálku, lebo my sme ho určite nerobili. Čiže, či to niekto robil generálku predtým, lebo je to fakt zachovalé všetko. Za to, čo som rád, lebo som si ušetril 200 € na vložky. No a teraz, čo ma vlastne čaká? Tuto už mám prichystanú špeciálnu arvu. Bola červená, už je bohužiaľ čierna, ale ona vydrží všetko. No. Okay. Tu môžete vidieť trubky. Takto, keď to spravím, tak už to len prejdem handrou, toto isté sací kôš. A potom sa vrhnem do tohto, natáčať to nebudem, mám vybitú GoPročku aj celkovo, nechcem sa s tým moc prplať, lebo však vyčistiť to vie každý. Ja vám to len potom budem priebežne dokumentovať, čo sa všetko deje. Títo hlavy som kúpil nové, 2 som mal, 1 som dokúpil, no vyzerajú takto, nič moc. No. Čiže tak, aj tento filter som rozobral, k tomu sa ešte budem venovať inokedy. Keď ho budeme skladať, ešte mi neprišli diely. A tak no, takže ja idem čistiť a potom sa priebežne budem ozývať, jak to vyzerá, čo nové a tak. Takže idem na to. No, takže práce pokračujú, teraz som si tu spravil klasika šmírgel, nejaký som zobral, neviem označenie čo je, ale je taký jemnejší. 2 dosky, títo 2 držiaky som si sem dal a normálne dal som si sem výfukové, sacie a neviem, potrubie na vodu alebo vodné potrubie. A pekne som si zarovnal všetky plochy, kde idú tesnenia. A na konci som si tu dal olejom, nech mi to nezrdzavie, dokedy mi prídu diely. Čiže takto sa to pokračuje. No, pokračujeme, zase to vyzerá takto. Už to vyzerá celkom pekne vyčistené všetko. Možno ešte zajtra to dočistím, uvidím, ako sa mi bude chcieť, ale asi hej. Uvidíme ešte aj tuto tie, čo zdvíhajú tyčky, takto pekne. Nedá sa mi to už lepšie vyčistiť. Dávam tam arvu všetko, ale už nemám ako to lepšie vyššie. Však uvidím, ešte zajtra sa možno s tým pohrám.
Dneska to už nechám tak a potom už pôjdeme na skladanie. Takže tuto som utrhol takto parádne šrob na tomto. A čo to nevadí, ja to nepoužívam, použijem iba toto nemá niečo, či to je na to štelovanie. Popravde neviem, na čo to je. Ale prakticky mi to doteraz fúkalo, tak mi to aj doteraz bude fúkať. Ja som to len troška pritiahnul. Ešte potom vymením tieto hadice. Túto remenicu to ide šibnuto, aj tuto. No a uvidíme pri skladaní, čo nám to povie. Čiže ďakujem, že ste si pozreli tento prvý diel. Bude ešte jeden, kde budeme pokračovať. Takže čaute zatiaľ.